Takže čaute, ja som Frosty a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát som tu s Maťom. Čau Maťo. Čaute. A teraz to bude video zase z GTA San Andreas po dlhej dobe a dneska to budú stunty. Takže sa máte na čo tešiť. Takže Maťo, poď skatepark. A teraz prvý stunt bude tam, na tú malú budovu. Na tú malú budovu a potom na tú veľkú. Takže poďme najprv na tú malú. No tak. Ježiš, Kámo, videl si to, ja som skúsil. Ja na malú viem vyskočiť, na veľkú až tak nie. Vieš, počkaj, tak teraz poďme skúsiť na veľkú. Oh, damn. A čo potom pôjdeme, vieš na ktorý stá, na ten prvý, vieš? Čo má tu máš? Hej. Takže idem to Ježiš, to je rozbiť. A takto by som každý deň by som, ak bude čas, no to keby som každý deň by som chcel točiť, teraz budeme mať prázdniny. Takže a s Maťom by som chcel však ja som tam hore. Ak budem doma. Aha. Ježiš. No, takže... Matej bude. Dobre, vykašlem sa na to, ja to nikdy neviem dať. Dobre, tak poďme teraz na ten billboard. Bilbo. Vyšeska je vyšitá. Dobre, som spadol som to Maťo? No, Nemôžeš si zobrať komp do izby? Do spálne? počkaj. No. No. Som to preskočil. To mi? Takže som späť, prepáčte, ale spadla mi hra a ideme, môžeme začať, no môžeme pokračovať. Takže tu sa takto rozbehnete a na tento billboard. Yes, som tam na prvý. Si tu, Maťo? Jaj? Počkaj. Hej, som tu. Počkajte, počkám. Sa mi zle vyštartol. Ježiši. Ježiš, teraz som to tak videl. Mne sa to zvykne sekať. Ježiš, tu? Nie. Nie? Mohol počkať. A práve keď tu nebol, Bol by som Som to like, dal. kebyže mi dáte like a odber aj nejaký koment mi napíšete, prosím. Alebo ešte aj nejaký koment na ďalšiu hru. Dám vám dole do popisku, že aké hry mám a môžete si vybrať, že nejaký ďalšie video, Tam že to- z čoho bude. Dobre? Dobre, tak teraz... a ja si idem zobrať novú motorku. Ježiš, alebo ideme teraz na nemocnicu, Maťo? No, môžeme to vyskúšať. Dobre. Aj, To zatiaľ to strihnem, keď tam budeme. Takže sme tu a že stade to sa rozbehnete, tak to pôjdete rovno. Ježi, ja som sa Ja zvyknem používať na túto budovu ten glitch, čo robil asi mister. Ináč na ostatné robím len prednou šipkou, ale teraz som sa vytrel. Jo. Som natrel. Či som tu saká niekedy. Vždycky, keď robím takto prednou šipkou, keď sa takto boostujem, ako asi mister, čo robil, ale... Ježiš, tak ja vždycky mám jazyk vonka, kámo. Počkaj, to keď tam... Čo, ako Takže sú sme tu, no, môžeme. Drillo. Kde? Takým presne Drillo na tej motorke je to skoro takisto napísané ako Supreme. Sapím? No hej. No tak ježiš, toto sereme, tak poďme na druhý stan, lebo toto budeme aj hodinu. Dobre? Hej. Tak ja to stopnem, zatiaľ kým budeme na druhom stane.
prepáčte, že teraz ma napadlo, Maťo, že by sme mohli aj spolu za 50 odberateľov nejaký tento špeciál spraviť, lebo pre mňa je to 50 odberateľov. Dosť. Všetko. Dobre, A koľko máš? zatiaľ mám 25. Dobre. Tak zatiaľ ešte stopne, kým tam budeme. Takže sme tu a nachádza sa to tuto, presne. Čakajte. Presne ako som tuto. No a takže tak, závisí to od toho, že takto pôjdete, aby vybustujete pekne. A tu začneš dvíhať a takto, a to je všetko. Maťo, teraz Počkaj, poďme ešte jeden pokus a skúsme sa tam hore dostať, najvyššie. No, chcel som dačo iné ukázať, ale nevadí. Čo? Povedz. Že tak ešte sa dá dostať aj oné, na billboard stade. Ja. Aj keď to len tak preletíš, ale nevadí. No, No tak Ale teraz sa sa mi mi to to vôbec podarilo. nepodarí, teraz mám taký na hovno rozbeh. nie, hej, No možno. skoro, dobrá, serme na to. Takže ešte tak teraz sa presúvame. Okej, môžem ukázať jeden glitch, alebo No, glitch, alebo neviem čo. Hýbaj za mňou. Že presne pri tejto, pri tomto stante je garáž, do riti, pri ktorej dole je taký výťah, ktorý vedie nikam. Ale keď do neho skočíte, tak sa ocitnete zase tam. Aha. Ne. Nie, hore sa ocitneš. Teraz sa to Ja- stalo. Mňa to hodilo do no. Dobre, no tak, do... tak poď do SF. San Jaj. Francisco. A zatiaľ to stopneme, kým budeme pri ďalšom stante. Dobre. Takže sme tu a ďalší stand je tu táto autoškola a spočíva to v tom, že sa takto rozbehnete a v polovici tohto domu začnete dvíhať koleso a práve sa mi to nepodarilo. Ani mne nie. Ale bol som tam zadným kolesom. Keď som videl. Takže, ale nemôžeš ísť tak ďaleko, vieš, od toho. Hop, takto. Ako Akože sa mi to nevie, ešte včera, keď som sa snažil natáčať, tak sme to dávali na prvý pokus. No, ty sa len tak odrazil. Ale kámo, ja to serem. Ešte dajme tomu jeden pokus a ja to jebem. Sorry. Tak poď ešte jeden pokus a potom hneď je No veď- tam je. To bol môj druhý pokus, lebo som ťa videl, že si tam, takže som čakal na to, že narazíme. Narazím. Poď, nie, tak ešte jeden pokus, to sa nepočítal. Ja to musím... Aj keď No, dobre, ja som chcete tam. hrať toto, no tak vám dám IP do popisku, aj link na stiahnutie GTAčka. A není to, som tam, a není to žiadny vírus. Takže pôjdeme tak, takže a ďalší stand je takto, že pôjdete, od týchto schodov sa odrazíte, dáte wallride a na tú strechu tam. Dobre? Maťo, ty už vieš ako, že sa predtým to video učili. Ja narazím do toho najtenšieho objektu v hre. Poď už, Ježiš Maťo. Ty by sa to nejako lagovalo, koľko máš špín? Áno, mne sa to strašne seká. 82. Čo? Why not? 82 máš špín, 102. Už teraz mi riadne. No, 272 ping máš. Hej, ja mám strašne veľa. Máš pomalé Wi-Fi asi, nie? Aj to. Ale už je to aj skôr, že počítačom. Poď. Nie, jo, Ježiš, tak pekne som pristál. Poď som hore. Počkaj. No s tým najdymovatejším autom v hre idem. No. To je posledný stan zo San Francisca, potom pôjdeme do Las Venturas. Si hore? Nie, ja som sa prebugoval. Ježiš, počkajte, ja zastrihnem. Ania a všetko a ja som to dal úplne vedľa. Poď. Ježiš, Maťo. Zase A ja Takže sme späť. Poď. Ty kokos, ty pokiaľ, že sa mi vydarí. A my sa vám ozveme, keď budeme hore. Zatiaľ, čaute. Alebo sme sa rozhodli, že Maťo to nedá, no tak poďme do level. No a teraz mi hovorí. A
A my sa, počkaj, tu je... Počkaj, presne tu je jeden. Že musím sa vám ospravedlniť, lebo sa mi zle nahrala druhá polovica hry, takže sa vám ospravedlňujem a dáme to v druhom diele, takže čaute.